poslanca Tomáša Korčeka a ja by som sa vás rada opýtala, že čo hovoríte na naše kurzy korčulovania, či ste spokojní a či sa vám to páči. No, nie je dôležité, či ja som spokojný, ale či sú deti spokojné a či sú rodičia spokojní. Je to naozaj fantastické, že máme v Novom Meste takúto športovú aktivitu pre naše novomestské deti, ktoré sa naučia základy korčulovania. A tieto kurzy síce trvajú iba 8 hodín, ale potom občianske združenie Jumping Joe a škola krasokorčulovania robí ďalšie kurzy, kde môžu rozvíjať svoj talent a môžu ďalej pokračovať. A nielen deti, ale aj rodičia. Takže je to naozaj fantastická športová aktivita v dnešnej uponáhlanej dobe. Preto ja túto aktivitu spolu s mestskou časťou Bratislava Nové Mesto dlhoročne podporujem a dúfam, že ešte dlhoročne bude táto aktivita ďalej fungovať. Tak ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne.